vždy, keď sa stavia veľký projekt, tak sú logicky z podstaty veci oponenti. A ak si oponenti bránia svoje, musia sa tiež vždy zamyslieť nad tým, komu má ten konečný produkt, to dielo prospievať. Samozrejme, že nikto nechce atomovú elektráreň vedľa svojho domu, ale nevadí mu, ak je vedľa domu iného. Nikto nechce skládku pri svojom chotári, ale nevadí mu skládka v inom chotári. To je ľudský egoizmus. Ak ale chceme, aby sa nám svietilo a aby sme odnášali smeti, tak je potrebné dohodnúť sa, akceptovať, že každý z nás nesie na bedrách kus toho alebo onoho. Samozrejme, ak sa ale jedná o projekt, ktorý rieši problém a záležitosť, ktorá je primárne na druhej strane rieky, teda ak ide o rakúsky záujem, tak je samozrejme absolútne svätým právom Bratislavčanov, a to i tých angažovaných v hnutí nie ropovodu, čeliť takémuto projektu, pretože toto nie je problém Bratislavy. Toto dokonca nie je ani problém Slovenska. Toto je problém Rakúska, ktoré, ako vieme, dokázalo zastaviť vlastnú atomovú elektráreň, ktorá dokázalo zastaviť priehradu na Dunaji a ktoré by možno veľmi jednoducho prijalo riešenie, aby sme cez Bratislavu, alebo nedaj Bože cez Žitný ostrov, pretiahli ropovod k ich firemnému prospechu. A tam teda absolútne chápem ľudí, ktorí povedia jasne a kategoricky nie.